Jan Saudek v trenčianskych Tepliciach vystavuje svoje diela. Výber toho najlepšieho z celoživotnej tvorby svetoznámeho českého fotografa, ale aj pár noviniek. Po štvrtok 7. júla bola slávnostne otvorená výstava fotografií Jan Saudek 87, premiérovo v krásnych priestoroch apartmánového domu Grand, kde ju verejnosť môže obdivovať až 6 dní v týždni vrátane víkendov. Ide o výjavy, ktoré sú spojené jedinou víziou, osláviť človeka ako takého, hovorí o svojej výstave Jan Saudek. Téma ľudského života ovplyvnila celú jeho umeleckú tvorbu. Dovoľte mi, aby som vás privítala pri tejto vzácnej príležitosti a tým je slávnostné otvorenie výstavy s názvom Jan Saudek 87 v Trenčianskych Tepliciach. To, čo máte možnosť vidieť na týchto stenách, má a predstavuje výber toho najlepšieho z jeho celoživotnej tvorby a prináša aj zo pár noviniek. Jan Saudek je, myslím, meno, ktoré netreba zvlášť predstavovať, pretože je to svetoznámy fotograf, český fotograf a názov výstavy 87 logicky pramení z toho, že v máji tohto roku oslavil svoje 87. narodeniny. Najskôr výstava prebiehala v Banskej Bystrici, v Prešove a teraz dnes premiérovo poprvýkrát v týchto nádherných priestoroch apartmánového domu Grand, ktorý vôbec premiérovo hostí poprvý raz verejnosť a výstavu tohto formátu. Milé dámy, vážení páni, srdečne vás vítam na pôde mesta Trenčianske Teplice. Vítam vás v mene vlastníkov tejto nehnuteľnosti v týchto úžasných priestoroch. Ja sama som veľmi milo prekvapená, pretože Trenčianskym Tepliciam chýba dlhodobo výstavná sieň. A myslím, že pokiaľ sa dohodneme, a verím, že sa dohodneme, takže túto miestnosť budeme využívať stále častejšie. Ako vidíte, ten priestor je úplne úžasný. Ja som vo svojom živote zažila množstvo výstav, ale myslím si, že vôbec sa nemáme za čo hanbiť. Takže už teraz sa teším na spoluprácu. Organizátorom veľmi pekne ďakujem za to, že si vybrali na túto výstavu práve naše mesto. Je to úžasné, pretože sme tretie mesto na Slovensku, ako sme počuli. Bude to tu v podstate celé leto, bude možnosť mať si to pozrieť naozaj každý, kto chce, kto zavíta do nášho mesta a každý je v našom meste vítaný. Ide o výjavy, ktoré sú prepojené s jedinou víziou, osláviť človeka ako takého. Hovorí o svojej výstave samotný autor Jan Saudek. Téma ľudského života ovplyvnila celú jeho umeleckú tvorbu. Ako iste vieme, jedným z najčastejších motívov Jana Saudka a jeho slávnych fotografií sú práve ženy. Tie mu boli a sú inšpiráciou po celý jeho život. Slávu a uznanie dosiahol Jan Saudek na celom svete. Má za sebou viac ako 400 výstav, dostal množstvo ocenení, vrátane francúzskeho vyznamenania rytier umenia a literatúry. Jeho najväčšou výstavou bola výstava v Los Angeles v roku 1998. Jeho diela sú súčasťou nielen umeleckých zbierok, ale pred dvomi rokmi tiež dostal medailu za zásluhy od prezidenta Miloša Zemana pri príležitosti oslav 28. októbra. Dámy a páni, viac o jeho tvorbe, živote a tejto výstave nám prichádza prezradiť producent tejto výstavy, galerista Juraj Ulický. Dobrý deň, ďakujem za pekné privítanie. Ja o vás viem, že 27 rokov osobne poznáte pána Saudka. Ako vznikla vôbec tá myšlienka zorganizovať túto výstavu a zároveň akým spôsobom sa diela vyberali? Celá výstava vznikla vlastne veľmi dávno, pretože v 2020 roku sme chystali výstavu v našej galérii Michalský dvor. Už to bola asi 7. výstava. My sme s Janom začali spolupracovať ešte s mojim kolegom Jožom Krásulom v 95. roku. Mali sme to šťastie a v Bratislave sme v podstate pravidelne nosili jeho výstavy. A táto mala byť k 85. rokom a prišiel COVID, tá galéria bola zavretá. Všelijakými peripetiami a sme sa dostali k tomu, že sme si povedali, že tá výstava, keď nemôže byť v našej galérii, že prichystáme výstavu tak, aby galéria prišla za ľuďmi do regiónu, do krajov na Slovensku a stretlo sa to naozaj s mimoriadnym úspechom. Všetky dámy sa ma dnes pýtali, ktoré sme aj pozývali, že či tu bude pán Saudek osobne. No, nevidíme ho tu, vidíme tu síce jeho podobizeň, ale skús prezradiť teda. Tak je to tak, že samozrejme, že je bol pozvaný, samozrejme našim veľkým cieľom ho bolo dostať už na tú prvú
výstavbu do Banskej Bystrici, všade to je to komplikované, vieme v akej dobe to je, vieme to, že má 87 rokov a napriek tomu, že má on snahu takéto niečo, tak si vyhradil právo podľa toho, jak sa bude cítiť. To však neznamená, že tu není s nami. Dovolil mi k tejto výstave zobrať z jeho ateliéru niekoľko vecí. Je tu jeho busta, tie predmety, to sú predmety, ktoré môžete vidieť na niektorých fotografiách, alebo fotoaparátu, cez oblečenia, cez ten veľký meč za tým pánom v tej šedej košeli, ktorý sa volá Vlado Podoba, tak za ním je taký veľký ťažký meč, veľmi známa fotografia. Čiže je tu s nami nejakým spôsobom cez tie veci prítomný aj teraz. Takže minimálne jeho otlačky, dotyky spočinuli na tých veciach počas fotenia. Koľko fotografií výstava ponúka dnes na obdivu všetkým prítomným a teda počas tých následovných mesiacov až do 4. septembra? Táto výstava je zložená zo 77 diel. To neznamená, že to sú tie isté obrazy a fotografie, ktoré boli v Banskej Bystrici alebo v Prešove, alebo predtým v Bratislave. Tie sa sústavne menia. To znamená, to, čo teraz vidíte, v tej skladbe ešte nebolo vystavované. Je tu viac tých vecí, ktoré považujem za mimoriadne. Mimoriadne je druhé to okno, ktoré je. A sú tam fotografie, ktoré pre Jana znamenajú veľmi veľa, pretože úplne vľavo hore je fotografia zo Spojených štátov amerických, asi prvá, keď bol pozvaný na stáž a vlastne prvýkrát prenikol medzi fotografov a bol známy. Dole v strede je zase jeho tatínek. On mal rád svoju mamu, ale svojho tatínka miloval. A vieme veľmi dobre, aké ťažké obdobie prežívali jeho rodičia. No a ešte úplne vpravo hore tá fotka z tieho dieťaťa s tým lietadlom, tá nebola vystavovaná, pokiaľ ja viem, ešte vôbec nikde okrem týchto kolekcií. Myslím tým teraz v Banskej Bystrici, Prešove a teraz v Trenčianskych Tepliciach. Čo majú ale Teplice úplne, že úplne žnaj? Úplne prvým obrázkom je litografia. Jan sa pustil tento rok robiť litografie, on maloval, predávajú obrazy, ale litografie ako tlač z kameňa nerobil. A bol som u neho vo februári a prišiel s touto litografiou, to je vlastne citácia jeho fotografie, takej istej fľašky Coca-Coly rozbitej, na rozdiel od Andyho Warhola, kde bola plechovka Campbellova celá, Jan zobral ešte rozbitú. A teraz z nej urobil takéto dielo. Myslím si, že je to prekvapením nie len pre mňa, ale aj pre možno viacerých z vás, že ja naďalej v 87 rokoch sa pokúšal o niečo nové. A ako je vlastne osoba Jana Sautka ako takého, ako sa odráža v jeho tvorbe, ten jeho charakter, jeho život? Ja, to je strašne dobrá otázka. Jan je... Ja to za seba pohovorím, Jan je rocker. Rocker, to vyznačuje všetko, hoci nehrá na žiadnom hudobnom nástroji, ale ten jeho prístup k životu je v prvom rade za slobodu. A to za slobodu je vidno v každej jednej fotografii. Druhá vec je, že je majster remesla. On je vyštudovaný fotograf v 50. rokoch, kedy sa ešte kolorovali tie fotografie. Pre tých, ktorí nevedia, všetky tieto fotografie sú čierno-biele. Všetky. Len ich osvitom, buď na sépiu alebo čierno-bielu fotografiu, dosahuje jeden efekt a potom v zápätí koloruje. To sú anilínové farby, akvarelové, ktorými vlastne do fotografie vstupuje. A teda vlastne z každej tej fotografie on urobí jedinečný obraz, jedinečný originál. A že je rocker, že sú tam niektoré kontroverzné veci, samozrejme to poznáme, niektoré mladé dievčatá, že sa tam objavujú, že niekedy je to za hranicu nejakého, ale je to rocker, je to tak vníma. Na druhej strane nám to odpláca niečo. Viete, keď sa hovorí, že čo Jan Sautek urobil, tak Jan Sautek podľa mňa otvoril nám svet nepoznaný. My sme poznali ženy zahalené, poznali sme ich z nejakých modných prehliadok, poznali sme ich z klasických obrazov a vždycky to bol nejaký typ, ktorý bol ľúbivý. Ale nepoznali sme ženu v takej tej jej pravdivej hodnote. To nám odkrýva on. Tu za nami je titulná, by som povedala, alebo tá nosná fotografia. Podľa čoho ste vybrali z tohto množstva krásnych diel práve túto? No, je to tak, že ja som vybral 4 u Jana, ktoré by mohli byť. Samozrejme, on to musí v prvom rade schváliť. Ano. Vybrali sme ho kvôli tomu, že je tam niečo tajomné, niečo odkrýva a chceli sme mu ukázať obrázky, aj ktoré neboli také často ukazované v publiku. Veľmi pekne ďakujem, dámy a páni. To ja ďakujem. Juraj Ulický.
Predajná výstava potrvá do 4. septembra a verejnosť ju môže obdivovať v priestoroch apartmánového domu Grand až 6 dní v týždni.